bledomodrom drese Nortona povedie Martin Laube, v poriadku je Jafar s Lucí Fialovou, tmavomodrý polený dres, tmavodro-červený, v poriadku je Gasparini a teraz aj Brilliant Star v oranžovom. Takže všetky kone máme v boxoch a hneď bolo odštartované 31. zlatý pohár, cena spoločnosti Lesy SR, rovina prvej kategórie na 2600 metrov odštartovaná a ideálne odskočil z jednotky Royal Catatumbo a pod Martinom Srncom sa ujal vedenia a ujal sa aj diktovania tempa a smeru dostihov. Royal Catatumbo si po štarte vypracoval 5-dĺžkový náskok, na druhom mieste Cvala Norton a tretie blízkočila Gasparini. Na štvrtom mieste je priebežne Ori, ale ten už stráca dobrých 6 dĺžok na tretieho Gaspariniho. Za ním na 5. mieste je Brilliant Star, potom je tam Maranello Rosso, Hello Hola Hey, Cape Crown, predposledné Garmona a posledný je Jafar s Lucí Fialovou. Vedie Royal Catatumbo, odvážne a pomerne ostré tempo nadiktoval Martin Srnec v jeho sedle, v sedle konia, ktorý sa umiestnil na druhom mieste vo vytrvalických Saint-Leger. Druhý priebežne v týchto chvíľach Cvala Norton s Martinom Laubem, tretí je Gasparini. Tieto kone sa odtrhli od zbytku štartového poľa a vypracovali si 10-dĺžkový náskok. Zbytok štartového poľa vedie Ori v oranžovom. Na ďalšom mieste, konkrétne 5. je Brilliant Star, nasleduje Maranello Rosso a Garmona. Na 3. mieste od konca je v týchto chvíľach Hello Hola Hey. Cape Crown je predposledný, no a na poslednom mieste Jafar. Náskok prvých troch koní je asi 8 dĺžok a v pomerne ostrom tempe stále tmavý hnedák Royal Catatumbo pod rukami Martina Srnca vedie, na druhom mieste Norton, tretí Gasparini. Zbytok štartového poľa teraz navýšil tempo a dohnal stratu a dopredu sa tlačia kone druhého a tretieho sledu, nič však nemení na lídrovi, tým je Royal Catatumbo, druhý je Norton, tretí je už Brilliant Star, ten má teraz dobrú fázu pod Janom Havlíkom a posunul sa na tretie miesto, nasleduje Gasparini. Potom v predných koňoch je Cape Crown, Maranello Rosso teraz sa posúva dopredu, ale aj Jafar má dobrú fázu. Prepadá sa naopak Ori, predposledný je Hello Hola Hey a ešte za ním je Garmona, tak uvidíme, ako sa nám to vyvrbí, ale Brilliant Star medzičasom okupuje už prvé miesto a vôjde pod Janom Havlíkom ako prvý kvon do cieľovej rovinky. Dĺžku k dobru má pred Royal Catatumbo. Royal Catatumbo je na bariére, Brilliant Star druhou stupou, ale teraz Brilliant Star vedie, Royal Catatumbo druhý, útočí Norton, čakáme útok Gaspariniho a ďalších koní, ale stále Brilliant Star a Gasparini útočí, Gasparini, Norton, možno Hello Hola Hey ešte a Gasparini teraz preberá vedenie krátko pred cieľom, Gasparini pod Jižím Palíkom potvrdzuje rolu favorita, víťazí druhý Brilliant Star, tretí Hello Hola Hey, štvrtý Norton, na 5. mieste Maranello Rosso a 6. Garmona. Videli sme očakávané víťazstvo, derby víťaza spred 2 rokov Gasparini, ktorý to tu v Bratislave má rád, ktorý je, nechcem povedať životným partnerom Jižího Palíka, ale rozhodne koňom, alebo životným koňom Jižího Palíka, ale rozhodne koňom, ktorý si Brilliant Star medzičasom okupuje už prvé miesto a vôjde pod Janom Havlíkom ako prvý kvon do cieľovej rovinky. Dĺžku k dobru má pred Royal Catatumbo. Royal Catatumbo je na bariére, Brilliant Star druhou stupou, ale teraz Brilliant Star vedie, Royal Catatumbo druhý, útočí Norton, čakáme útok Gaspariniho a ďalších koní, ale stále Brilliant Star a Gasparini útočí, Gasparini, Norton, možno Hello Hola Hey ešte a Gasparini teraz preberá vedenie krátko pred cieľom, Gasparini pod Jižím Palíkom potvrdzuje rolu favorita, víťazí druhý Brilliant Star, tretí Hello Hola Hey, štvrtý Norton, na 5. mieste Maranello